Psoriáza. Je to stav, ktorý ovplyvňuje milióny ľudí a hľadanie úľavy je často naozaj nekonečná cesta. Ale čo, ak by sa jeden z pomocníkov ukrýval priamo v prírode a bzučal? Dnes sa pozrieme na to, ako môžu včelie produkty a hlavne med ponúknuť zaujímavú podporu pri zvládaní symptómov psoriázy. Poďme sa na to pozrieť pekne zblízka. Preskúmame vedu, ktorá za tým všetkým stojí, praktické spôsoby, ako sa dá med použiť a čo je najdôležitejšie, ako to celé robiť bezpečne. Nehovoríme tu o žiadnych zázračných liekoch, ale o doplnkovej starostlivosti, ktorá má reálny vedecký základ. Aby sme pochopili, prečo by med mohol vôbec pomôcť, musíme najprv rozumieť, s čím vlastne bojujeme. Viete, psoriáza nie je len nejaký povrchový problém. Je to autoimunitná reakcia, pri ktorej si telo, zjednodušene povedané, pomýli vlastné kožné bunky s nepriateľom a začne na ne útočiť. A výsledkom je presne to, čo vidíme. Zápal, svrbenie a často aj bolestivé ložiská. Tak a toto je naša dnešná cesta. Najprv si priblížime psoriázu ako takú, potom odhalíme 3 hlavné superschopnosti medu. Následne prejdeme na úplne praktické tipy, ako na vonkajšie, tak aj na vnútorné použitie a zakončíme to samozrejme nevyhnutnými bezpečnostnými upozorneniami. Samozrejme, moderná medicína ponúka naozaj účinné liečby. No aj tak mnohí ľudia hľadajú ďalšie prírodné spôsoby, ako si zmierniť príznaky. Cieľom je jednoducho zlepšiť kvalitu života a podporiť pokožku medzi jednotlivými lekárskymi ošetreniami. A presne tu vstupujú do hry tie doplnkové prístupy. Takže prečo práve med? No určite to nie je len nejaká sladká pochútka. Jeho jedinečné zloženie mu totiž dáva 3 vlastnosti, ktoré sú mimoriadne zaujímavé práve pre pokožku postihnutú psoriázou. Poďme si ich rozobrať pekne jednu po druhej. Pozrime sa teda na túto magickú trojicu. Je to protizápalový účinok, antibakteriálna sila a úžasná schopnosť hydratácie. Práve tieto 3 veci tvoria základ celej myšlienky, pretože každá z nich priamo cieli na jeden z hlavných problémov, ktoré psoriatická pokožka má. A tu to začína byť jasné. Psoriáza je v podstate zápalové ochorenie. Predstavte si to ako taký malý požiar v pokožke. No a antioxidanty v mede, ako sú flavonoidy a polyfenoly, pomáhajú tento požiar upokojiť. A výsledkom môže byť presne to, čo hľadáme – zníženie začervenania a opuchu. Ďalší veľký problém je, že psoriatické ložiská sú často poškodené, popraskané a náchylné na infekcie. A presne tu med exceluje. Vytvára totiž prostredie, ktoré je pre baktérie, povedzme, dosť nepriateľské. Jeho nízke pH, vysoká koncentrácia cukru a malé množstvo prirodzeného peroxidu vodíka fungujú ako taký ochranný štít. A toto je vlastnosť, ktorá prináša okamžitú úľavu. Psoriatická pokožka je extrémne suchá. Med funguje ako tzv. Humektant. Je to ako magnet na vlhkosť. Priťahuje ju zo vzduchu a doslova ju uzamkne v pokožke. Pre niekoho, kto bojuje s neustálým pnutím a šupinatením, to znamená mäkšiu kožu a hlavne zmiernenie toho nepríjemného svrbenia. Dobre, teóriu by sme mali. Teraz poďme na to, ako to vyzerá v praxi. Ako sa teda dajú tieto včelie produkty aplikovať priamo na pokožku, aby sa ich účinok maximalizoval? Tu je jeden kľúčový bod. Kvalita. Nie je med ako med. Surový, teda nepasterizovaný med, si zachováva všetky svoje cenné enzymy a živiny. A potom je tu Manuka med, ten je špeciálne cenený, pretože jeho antibakteriálna sila je meraná a štandardizovaná. Takže pri ňom je istota, že je naozaj účinný. Je to vlastne veľmi jednoduchý postup. Po jemnom očistení postihnutého miesta sa nanesie tenká vrstva medu. A taký malý tip pre intenzívnejší účinok, hlavne na hrubých ložiskách, na lakťoch či kolenách, sa to dá prikryť gázou. To pomôže účinným látkam preniknúť hlbšie do pokožky. Med však nemusí byť solista. Dá sa skvele kombinovať. Napríklad s kokosovým olejom vytvorí úžasnú upokojujúcu masť. S kurkumou zase získa extra protizápalovú silu. Ani mali by sme zabúdať ani na propolis. Tento ďalší včelí zázrat ukazuje sľubné výsledky v spomaľovaní nadmerného rastu kožných buniek. Dobre, presúľme sa teraz od vonkajšej aplikácie k podpore zvnútra. Psoriáza je systémové ochorenie a preto to, čo jeme, môže mať naozaj významný vplyv. Tento citát vlastne vystihuje úplnú podstatu. Ak je zápal v celom tele, potom aj naša strava by mala byť zameraná na jeho zmiernenie. Ten boj sa jednoducho neodohráva len na povrchu kože.
Jedna z najjednoduchších zmien, ktorú možno urobiť, je nahradenie rafinovaného cukru, ktorý, ako vieme, podporuje zápal, medom. Samozrejme všetko s mierou. 1 až 2 čajové lyžičky denne môžu byť rozumnou alternatívou, ktorá telu navyše dodá aj cenné antioxidanty. A potom je tu ešte materská kašička, taká nutričná bomba plná vitamínov a minerálov. Hoci klinické dôkazy sú stále obmedzené, niektorí ľudia hlásia zlepšenie pri autoimunitných reakciách. Je to ďalšia fascinujúca možnosť, ktorú svet včiel ponúka. A teraz prichádza naozaj kľúčová časť. Hoci je med prírodný, neznamená to automaticky, že je vhodný pre každého a v každej situácii. Zodpovedné používanie je absolútny základ. Tieto rizika treba brať vážne. Pred prvým použitím na ložiská je úplne nevyhnutné urobiť malý test na zdravej koži, aby sa vylúčila alergia. Ak sa objaví akékoľvek podráždenie, s používaním treba prestať. A samozrejme, ľudia s diabetom by mali byť opatrní pri konzumácii, keďže med stále ovplyvňuje hladinu cukru v krvi. A toto je asi ten najdôležitejší odkaz z celého dnešného rozprávania. Med je doplnková starostlivosť. Je to pomocník, nie náhrada za lieky predpísané lekárom. Nikdy, naozaj nikdy neprerušujte liečbu bez konzultácie s dermatológom. Med môže pomôcť hydratovať a upokojiť, ale nenahradzuje modernú liečbu. Tento odkaz je dobré si zapamätať. Lekár najlepšie pozná celkovú anamnézu a môže poradiť, či je takýto doplnkový prístup vhodný a bezpečný. Otvorená komunikácia je jednoducho kľúčom k úspešnej a komplexnej starostlivosti. Takže, čo si z toho celého odniesť? Kvalitné včelie produkty, najmä surový med, môžu byť naozaj cennou súčasťou doplnkovej starostlivosti. Ponúkajú upokojenie, hydratáciu a protizápalovú podporu a tým môžu prispieť k zlepšeniu kvality života. Na záver tak zostáva otázka. Je spojenie prírody a modernej vedy tou najlepšou cestou k zdraviu pokožky? Zdá sa, že inteligentná kombinácia oboch svetov, teda využívanie vedecky overených liečebných postupov a zároveň podpora tela prírodnými prostriedkami, môže priniesť tie najlepšie možné výsledky.